Bezpečnostná situácia vo vedľajšom štáte mnohých vystrašila a začali sa viac ako inokedy zamýšľať, čo keby. A s tým prišli aj praktické myšlienky, kde mám ísť, keby, čo si mám, respektíve nemám zobrať. Vybaví ma štát nejakými ochrannými pomôckami, ako plynové masky, jodové tabletky a podobne, alebo si to mám zakúpiť ešte, kým je čas. A práve z nevedomosti vzniká panika a vykupovanie zásob. Mnohí nevedia, no tušia, že je tu niekto, kto nad nami bdie a je v čase normálnej a mierovej situácie. Každý okresný úrad má zriadené práve takéto oddelenie, odbor krízového riadenia. Čo je teda náplňou práce takéhoto oddelenia? Tak sme odbor krízového riadenia okresného úradu, ktorý sa zaoberá ochranou obyvateľstva a riešenie mimoriadnych udalostí, krízových situácií, ktoré by v prípade vzniku tej mimoriadnej udalosti mohli vzniknúť. Mm-hmm. To sú napríklad čo? Povodne a tak ďalej, hej? Zákon o civilnej ochrane to charakterizuje ako mimoriadna udalosť je živelná pohroba, technologická havária, katastrofa, ohrozenie verejného zdravia druhého stupňa. A na základe toho sa vyhlasuje mimoriadna situácia. Mimoriadna situácia je vyhlásená aj v súvislosti s pandémiou a v súčasnosti je vyhlásená aj s prílivom utečencov z Ukrajiny. Vláda vyhlásila na území celej Slovenskej republiky. A civilná ochrana je systém úloh na ochranu života, zdravia, majetku a v rámci Slovenska je členená od vlády, zabezpečuje jednotlivé ministerstva, okresné úrady v sídle kraja, okresné úrady a potom samospráva, samozrejme aj právnická a fyzické osoby. Dotknutí majú svoje tam úlohy, povinnosti v prípade. Jasné. No my, staršie generácie, ktorí žili teda ešte v tom minulom režime, boli zvyknuté na také aktívnejšie sa zapájanie, alebo treba vyslovene cvičenia a ja neviem, meranie, pravidelné meranie masiek, teda prípadných masiek a nácvik do úkrytov civilnej ochrany a branné cvičenia na školách a tak ďalej. V súčasnosti to už takéto nie je. Spracovala sa analýza územia z hľadiska možných mimoriadných udalostí od obce cez okres, kde nám môžu hroziť rôzne tiež, ako som spomínal, živelné pohromy, technologické havárie, katastrofy a ďalšie veci a na základe toho sa plánujú a cvičenia sa vykonávajú pravidelne v týchto intervaloch, hlavne v objektoch, ktoré sú zaradené v zmysle zákona o priemyselných závažných haváriách minimálne raz za 3 roky vykonávajú. A donedávna sme, kým nevznikla pandémia, vykonávali také podobné súťaže pre základné školy v rámci okresu, stupňa okresu, kraj a z Slovenska volal to Mladý záchranár civilnej ochrany. A boli zapojené školy. Sme to robili spolu s okresom Žarnovica, teda Žarnovica, Žiarna, Zhronom, Banská Štiavnica. Vyše 20 škôl nám chodilo na túto súťaž. Dobre, ešte kým sme teda tak všeobecne, sú tu, myslím, v okrese nejaké tie prevádzky, ktoré vy teda pozornejšie sledujete a ktoré spadajú do takýchto predpisov? V okrese sú 3 prevádzky, 2 sú zaradené do kategórie A v zmysle závažných priemyselných havárií a jeden objekt prevádzkuje nebezpečnú látku čpávok, takže tam má tiež voľaké úlohy, ktoré musí plniť v prípade uniku čpávku. Krátkodobá evakuácia, varovanie, vyrozumenie osôb, podobné veci. Keďže sú 3, nemôžeme ich menovať, teda, aby ľudia vedeli? Terminál Hronský Beňadík je jeden, kde sa prevádzkujú zásoby pohonných látok. CMK Žarnovica, tam sa skladuje alebo pri výrobe tých polovodičov a gália kyselina chlorovodíková a arzenitána. V zmysle toho zákona sa napočítajú, aké množstva majú, podľa toho sa zaradiujú do týchto. Jasne. Tam sa každý rok robí kontrola integrovaná v rámci inšpekcie životného prostredia, s tom zahrnuté hygiena, hasiči, odbory krízového riadenia, životné prostredie. Takže pravidelne sa to kontroluje, či spĺňajú všetky náležitosti, jasne, ktoré majú. A tretia prevádzka? Elektráreň.
na biomasu v Žarnovici. No a tí majú čo, akú nebezpečnú látku? No tí prevádzkujú na chladenie parín, čpavok. Aha, čiže to je vyslovene kvôli čpavku, hej, áno, že sa tam uskladňuje, alebo teda použijú. No prevádzkujú, no. Prejdime teda do dnešných dní. To, čo teda ľudí najviac zaujíma, že keď teda by k niečomu došlo, dúfajme, že nikdy nedojde, mám sa kde schovať, čo si mám zobrať, budem mať, dajú mi masku, budem mať zásoby, alebo si mám zobrať so sebou zásoby. Začneme tým, teda tým možno najväčším, najpodstatnejším, kam majú ľudia a na základe čoho majú v úvodzovkách ľudia utekať, keď by niečo. Čiže existuje v prvom rade, by som povedal, systém vyrozumenia varovania, kde prostredníctvom ústredných orgánov dostávame nejaké informácie o hroziacom nebezpečenstvom. V mierovej dobe to je teraz hlavne tie stupne varovania pri poveternostných situáciách, ktoré vyhlasuje, tento my to ďalej posúvame na obcety, prostredníctvom svojich miestnych rozhlasov alebo dostupných informačných prostriedkov varujú obyvateľstvo. Uh-huh. Tomu musím vyzdvihnúť veľkú úlohu samosprávy, ktorá tiež tieto úlohy zabezpečuje, pružná, promptná a dá sa povedať, s každým starostom spolupracujeme, minimálne raz do roka sa stretneme, preberieme tieto otázky, aby oni boli akceptovaní obyvateľmi a oni keď vyhlasia. Čo sa týka veci ukrytia, áno, je, my máme spracovaný prehľad ukrytia v okrese Žarnovica. Bohužiaľ sa v okrese Žarnovica nachádza iba jeden ukryt, v Kortíze Nová Baňa, je to objektový a inde sú spracované plány ukrytia, ale by sa ľudia ukrývali len v ukrytoch budovaných svojpomocne, čiže v nejakých suterénnych priestoroch, priestor, kde je málo okien, sú pripravené manuály na spohotovenie takýchto úkrytov a za určovanie vhodných stavieb na takéto úkryty sú zodpovedné samosprávy. Mm-hmm. No a teda, keby k niečomu došlo a jedného rána by ste vy teda vyhlásili, že teda áno, niečo hrozí obyvateľstvu, schovajte sa. Ako by sa dozvedeli, že kam vlastne majú ísť, kam majú utekať? Lebo hovoríte, že teda ten kryt je len jeden a že svoj pomocne, no tak asi by bolo neskoro to tam začať budovať alebo zabedňovať, zatemňovať tie rôzne. Tieto veci, s tým sú tiež počítané a nie je to tak zo dňa na deň. Na spohotovenie takýchto ukrytov je plánovaných 72 hodín. Mhm. Čiže 72 hodín by mala samospráva na to, aby v prípade, že je v suteréne plánované a je tam voľačo iné momentálne uskladnené, tak aby to, dá sa povedať, mohli sa to dať preč, aby boli pripravené na ukrytie obyvateľstva. Samozrejme, za ten čas by samospráva informovala obyvateľstva, z ktorých oblastí, kde by tie vhodné kryty sústrediť. Hej. Dobre, no vidím, že vy ste teda spokojní a kľudní, že to teda nie je také akutné a že každopádne viete a máte teda nejaké manuály, čo, kde, ako a plus samozrejme samotné samosprávy. Ak by teda k niečomu došlo, povedzme, lebo vidíme z dennodenných správ, že aj naše obyvateľstvo, teda Slováci, panikária a vykupujú lekárne, jodové tabletky, dávajú si hromadne robiť pasy a ja neviem čo, tak povedzme, čo by mali vedieť v prípade, že by sa teda zvýšilo nebezpečenstvo ohrozenia v tomto regióne? Každý obyvateľ by mal byť v prvom rade pripravený pomôcť sebe, pomôcť svojim blížnym, pomôcť susedom, pomôcť starším občanom. Mali by mať v domácnostiach minimálne zásobu potravín trvanlivých na nejaké 3 dni až týždeň. Ďalej nejakú balenú vodu v prípade potreby, aby si ju mohol zobrať so sebou, pripravené určitú hotovosť, doklady a predpokladám lieky ešte. Že? Samozrejme, lieky v prípade nevyhnutnej evakuácie, tam sú vyhláška určuje tú evakuačnú batožinu, nejaké teplejšie oblečenie v prípade, ak je chladnejšie, voľačo na prezlečenie, spodné prádlo. Myslím, že na deti je to do 15 kg, dospelí 25 kg evakuačná batožina. Uh-huh.
Dobre, ja som teda začal a dúfam teda, že to nikdy k tomu nepríde, teda ohľadom nejakých tých radiačných záležitostí a tie jodové tabletky, ktoré som spomenul. Viem, že máte alebo zasahuje do tejto oblasti aj časť z vedľajšieho teda okresu, jadrová elektráreň, ale zasahuje aj do to pásmo kritické tej jadrovej elektrárne aj do vášho okresu, čiže vy už máte nejaké tie obce, ktoré spadajú do takýchto prípadných ohrození radiáciou? Sú tam tri obce, ktoré sa robia opatrenia do 20-kilometrového pásma, Tekovská Breznica, Hronský Beňadík, Orovnica a Bukovina, čas Nová Baňa. Tam v súčinnosti so samosprávami, s elektrárňou sú vybudované elektronické poplachové sirény na zabezpečenie varovania obyvateľstva. Obyvatelia majú individuálne prostriedky ochrany, čiže masky v prípade potreby, alebo sú na obci, kde by sa vydávali. Mhm. Čiže a oni už majú v týchto obciach? Majú. Sú teda vyslovene pre každého? Pre každého obyvateľa. Sú plánované takisto. Ukrytie v prípade toho je tam plánovaná aj evakuácia z tohto územia, ak by došlo k takej situácii, že by tam nebolo možné fungovať, existovať. Mhm. A majú teda aj tie tabletky, ktoré som spomínal, už teda pri sebe? Tabletky tie sa im vydávajú, každých 5 rokov sa mení. Tento rok bude obmena znovu, je plánovaná týchto tabletiek jodid draselný, ktorý, dá sa povedať, naplňuje štítnu žľazy, lebo to je najviac náchylná z organizmu na to radiačné žiarenie, ale všetky opatrenia sú plánované tak, že nie vybuchne reaktor a volá, čo sa stane, ale viac menej pri prevádzke by mohlo dať dôjsť uniku radiácie a nepriaznivým smerom vetra, lebo stále sa to počíta v rámci kľúčika 5 oblastí, je to rozdelené na 16 oblastí, aby sa vykonávali opatrenia podľa uniknutého žiarenia do 5 km, dá sa povedať to všetko, a od 5 km podľa smeru vetra meteorologickej situácie. Mm-hmm. Povedzme ešte pre tých, ktorí práve to žiadajú v lekárniach a vykupujú tie tabletky, vy máte určite viac informácií ohľadom užívania takýchto látok, takýchto tabletiek, že či teda si ľudia ozaj majú kupovať tie tabletky a teda užívať a kedy, alebo dokonca preventívne. Minister zdravotníctva sám včera v reláciách som zachytil, že je to viac menej panika, môžu si poškodiť svoje vlastné zdravie užívaním také tabletky, ozaj nie je odporúčané v prípade, že by nedošlo k zvýšenej radiácii a tieto určitá zásoba je, ale ľudia by to pravdepodobne potom dostali pokyn na užitie, ale kým nie je zvýšená radiácia. Jasné, že ťažko sa k tomu vyjadriť, no je to už jasné. Každopádne by to nemali svojvoľne kupovať a už vonkoncom nie teda užívať. Ak niečomu teda by došlo, tak každopádne v úvodzovkách štát sa postará, hej, teda že rozdá tým obyvateľom aj teda. Spomenuli sme masky, no vy ste spomenuli, že títo obyvatelia v tomto okruhu, tejto jadrovej elektrárne majú tie masky, sú niekde prichystané v nejakých CO skladoch pre masky pre ostatné obyvateľstvo? Bohužiaľ nie. Výroba týchto masiek a uskladnenie postupne dochádza samozrejme k respirácii a ďalších vecí, takže boli sťahované a ekologicky likvidované staré masky a sú podniky, ktoré vyrábajú, ale už tieto masky štát není povinný zabezpečiť pre obyvateľov, ak by chceli, musia si ich zadovažiť na vlastné náklady. Mm-hmm. Čo teda štát dá nám teda ako obyvateľom, keď by niečomu došlo? Zabezpečí samozrejme ten kryt a potom ja čo si mám zobrať aj stravu, alebo mi teda štát zabezpečí stravu, alebo až po koľkých dňoch mi zabezpečí? Každý má nárok na informácie v zmysle zákona, na evakuáciu, na ukrytie, zabezpečenie stravy, ťažko povedať, není to nikde nariadené, že by mal štát poskytnúť stravu každý. Aj keď boli tie karanténne centra jedno druhé, štát im podal a museli si tú stravu následne uhradiť. Takže na tých 5 dní si mal každý stravu zobrať za sebou. Ak by vláda prijala uznesenie, že bude podávaná strava refundovaná,
Alebo takýmto spôsobom následne. Následne by bolo, ak by došlo k nedostatku základných druhotných potravín týchto, ktoré sú v obchodoch, mohlo by sa prejsť aj na prídelový systém, ktorý máme tiež spracovaný. Dobre, tak fajn. Tak na záver treba povedať, že všetko, čo sme sa tu rozprávali, je zatiaľ v rovine len hypotetickej. Keby, tak čo by sa, tak samozrejme chcem ubezpečiť, že zatiaľ teda nič nehrozí v tomto zmysle a že celá relácia bola natáčaná len v rámci informovanosti obyvateľstva, aby sme teda nevyplašili obyčajných ľudí, že k niečomu, niečo sa chystá, niečomu má dôjsť. Takže ešte by som chcel dodotknúť, že keď je vyhlásená mimoriadna situácia, je zriadený okresný krízový štáb, takisto obce majú svoje krízové štáby a vtedy sme oprávnení, respektíve obce, uložiť vecné plnenie, čiže môžeme požiadať o, potrebujeme autobus, nakladné auto, máme prehrady, kde sú, takže dáme na vecné plnenie, na riešenie tejto mimoriadnej. Čiže za udalosti nejakých podnikateľov. Môžeme poskytnúť vecné plnenie na ubytovanie, čiže tí, ktorí prevádzkujú ubytovacie zariadenia, môžeme im nariadiť, že do 2 dní odídu rekreanti a prídu tam ľudia, ktorí nutne, nevyhnutne potrebujú strechu nad hlavou, ako sa povie. Samozrejme, núdzové zásobovanie a ďalšie veci by sa riešilo operatívne. Nič, dokumenty sa spracovajú, plány sú spracované, ale stále môže vyskytnúť nejaká situácia, ktorá musí sa promptne riešiť. Tu musím vyzvihnúť ozaj veľmi dobrú spoluprácu a promptnosť samospráv aspoň v našom okrese, mesta Žarnovica, mesta Nová Baňa a ostatné obce aj pri riešení COVID situácie promptne reagovali, dalo sa na nich spoľahnúť, zabezpečili ľudí, priestory, aby sa dané úlohy a opatrenia realizovali v daných mierach to bolo nariadené. Tak dúfajme, že ako sa hovorí, že zostanete bez práce a že pri najhoršom to bude tak, že budete musieť niekde riešiť v regióne nejakú povodeň, čo by teda dúfajme, že bude najhoršie, čo budete v najbližších, ale aj v tej ďalšej dobe riešiť. Takže ja vám ďakujem za tieto informácie a dovidenia. Prajem všetko dobré. Prajem aj obyvateľstvu, aby zachovali pokoj a veríme, že situáciu politici čo najskôr poriešia, aby trpiaci ľudia nemuseli utekať zo svojich území, kde chcú žiť, vychovať svoje deti a prežiť svoj život. Ďakujem.